Čaute, dneska to je Get Ready With Me. Dneska tu máme Get Ready With Me na toto, neviem, jak sa to volá. Get Ready With Me na prechádzku. Nie prechádzku, no akože vonkajšok. Ven idem. Vzala masku, len tá nemá toto kufri. Či neviem, jak sa to volá. Že ona toto si tu podstate po tvári. Taká místo. Takže ona tam nemá toto. Ona tam vôbec nemá tú šťavu. Víte? Takže a Get Ready With Me bude ešte. Čo si myslíte? Na túto stranu dneska, lebo toto som sa popálila. Počkajte chvíľku. Dneska tu nemáme ten malý, ale tenhle. Takže môj kalot. Dneska dávame takú trošku, lebo idú iba na ven. Koľko veľa som si dala. Na to Get Ready With Me je akože už moc. Kedy idem na nákupy, alebo idem na balet. Na balet teraz nenatáčam, lebo som chorá, idem sa dneska prejsť. Takže dobrý, na mastaretečko. Lebo však a môžeme chodiť ľahko ven, keď tam bude až teplo. Ja sa nudím, ja nemôžem chodiť von, keď som chorá. Takže aspoň na von ide Get Ready With Me. Aspoň. Lebo však vôbec Get Ready With Me nikto nemáme. Takže preto však vôbec akože nic si neuvedomujem nikto. Že akože si aspoň proste že dáva. Takže Get Ready With Me je asi hotové. A milé tohto lebobus. Ešte úplne nemáš sa. Polkýp. Že idem na tú masečku. Tu máš vždycky na masku, takže tak. No a keby ste chceli ďalšie video Get Ready With Me na balet, tak mi napíšte do komentárov. Takže čau. A čau.